Nazdar ľudia a ja vás vítam u môjho prvého videa na tomto channeli. Moje meno je Ďuri, mám 16 rokov a som z východného Slovenska. By the way, to nie je moje pravé meno, ale som si istý, že vás to práve teraz zaujíma, tak ako Donalda Trumpa hladné deti v Afrike. Prejdeme rovno na účel tohto videa. Mojím cieľom je vybudovať komunitu. Komunitu, ktorý bude môcť pomáhať a zabávať mojimi znalosťami s programami napríklad ako sú Sony Vegas, Photoshop, Unity 3D, Blender a mnoho ďalších. Taktiež budem točiť gameplaye, nebojte sa, nebude to Minecraft. Prevažne to budú záznamy z Goučka, LOLka a všemožné hororovky. Ak by sa tomuto kanálu vážne zadarilo, tak by sme tu mali aj nejaké príbehovky. Výber je už na vás. Myslím, že je to odo mňa všetko. Ak sa videjko páčilo, zanechaj like, zdieľaj a odoberaj. Na budúce sa vidíme pri tutoriáli ako stiahnuť, vlastne kreknúť Photoshop. Zatiaľ čus!